Machrovať sa po dovolenke, ale ja ti poviem, že my sme tú dovolenku plánovali tak, aby sme boli na týchto ďalších akciách. Mám peknú zábavu a dúfam, že sa zabavíme do rána. Ďakujem. Prezidenta Askasu, ktorý prišiel ku mne. Teraz chcel
aby sem prišiel Rudko Beznák, ktorý dostane diplom za 10 rokov abstinencie. Stefan Pavu za 3 roky abstinencie. Za 1 rok abstinencie Dušan Ptáš. Za 1 rok abstinencie Majka Drožková. Sír! Aj tak sme stále v kariéri. Tento nejaký úsmev je znam tak neskrytý. Aj tak sme stále v kariéri. Do života drahé zápisné. Tento ľahký úsmev už nám tak neskrytý. Aj tak sme stále frajeri. Tak držíme všetci, hej! Ľudí povolí,
zamalováš, ať ho nevidieš. Když jsem já slabý pokledou, tak jenom